poznáš to. Život je na hovno, nič nefunguje, všetko na teba padá a si úplne zúfalý. A prvá rada, ktorú dostaneš od všetkých tých motivátorov, od guru šťastia a prakticky všetkých tých pomocníkov je: buď pozitívny, myslí pozitívne myšlienky. A takisto ako aj secret, tajomstvo, ti hovorí, myslí na pozitívne veci a priťahneš do svojho života pozitívne myšlienky. Lenže to nefunguje. A sám to vieš, že to nefunguje. Ale ja ti vysvetlím, prečo to nikdy fungovať ani nebude. Ahoj, tu je David a dnes sa pozrieme na to, prečo pozitivizmus, respektíve myslieť pozitívne myšlienky, prakticky nikdy nebude fungovať a prečo aj tajomstvo nie je ten správny prístup, ako sa pozerať, ako si zlepšiť svoj život a ako doslova rozbehnúť ten pozitivizmus vo svojom vnútri. Ak budeš mať otázky k tomuto videjku bez problémov, komentár, ak sa ti bude páčiť, like, subscribe. A ak chceš viac makať na svojom nastavení mysle, tak nezabúdaj nastavenie-mysle.sk, moje podcasty do uší a veselo môžeš sa zlepšovať ďalej a ďalej. Technicky, my ľudia sme negatívni. Povedzme rovno, správy si pozrieš, negativizmus. Behneš do školy, negativizmus. Ráno staneš, otvoríš mobil, každý sa má lepšie ako ty a chcem sa dostať lepšie, chcem byť lepší. Tak ideš, motivačné výroky, pozrieš si a buď pozitívny, hneď čítaš prvé myšlienky. Ale nefunguje to, nie si šťastný, nevieš sa dostať do toho pozitivizmu. A problém je v tom, že ja to vysvetľujem, ako keby si prišiel ku mne na tetovanie a povieš, David, chcem tu vytetovať, buď silný. A ja poviem, OK, v žiadnom prípade ti to nevytetujem, pretože ak by som ti to vytetoval, budeš svoje tetovanie nenávidieť. Ty, ak budeš každé ráno čítať, že buď silný, buď silný, buď silný, technicky sa každý deň budeš utvrdzovať v tom, že nie si silný, pretože utvrdzuješ tú myšlienku v sebe, že vlastne ty nie si silný, takže musím byť silný. Nie som silný, musím byť silný, musím byť silný. A to isté je aj s pozitivizmom. Ty, keď budeš chcieť byť pozitívny, musím byť pozitívny, musím byť pozitívny. Tým pádom si negatívny. A to vzniká úplne z jednoduchého dôvodu. Ty sa nemáš rád. Ty sa nenávidíš. Ty doslova a do písmena hejtuješ sám seba. Si povieš, nie, v žiadnom prípade, David, vôbec nie. Dáme si jednoduchý testík. Keď sa postavíš pred zrkadlo, čo ti prvé príde na um? Servus, fešak, ty vyzeráš dneska prudko na pretiahnutie. Alebo, ty hnusné prasa tlusté, ani sa nepchaj pred zrkadlo. Mal by si schudnúť a ideš dole. Lebo tvoje vnútro ti povedal, ten vnútorný hlas je ten negatívny. Lebo reálne my máme dve časti, dve vnútra. Prvé je to vedomé ja, to je ten, čo si povieš, áno, musím byť pozitívny, musím mysleť pozitívne a všetko bude super ladida. A druhá časť je ale tvoje temné ja, to tvoje podvedomie, ktoré ti hovorí všetky tie negatívne veci, ktoré sa tváriš, že nie sú tam. Ale tam sú, to je to negatívne. Skúsi to zrkadlo, fakt sa pozri. Povieš si, že si fešák, alebo ježmaria, si úplne škaredý, hnusný, radšej nechoď. Nepovieš si to, pretože tvoje negatívne ja vie, že nie si dosť dobrý, že sa nenávidíš. Si sračka, choď radšej domov, nevychádzaj z domu, fuj. Ja na tvojom meste sa normálne sejmem. Toto je to vnútorné, a to som len začal, to negatívne, ktoré si sami x krát hovoríme. A to sú tie negatívne myšlienky. A technicky, ako to chceš ty prekričať tými 5% toho pozitivizmu, keď 95% tvojho vnútra je negatívne? Ty tam stále točíš tie negatívne myšlienky. Pretože v dnešnej dobe my sme učení doslova do písmena utekať. Utekať od svojho vnútra, otúpiť to všetko vnútro. Riešil som to už v minulom videjku. Alkohol, lieky, drogy, porno, masturbácia, bam. Pretože v tú sekundu, ak nastúpi niečo negatívne, že ja ti poviem, že prečo si nadávaš sám na seba, prečo si negatívny? Ja nie som negatívny, negatívny. Už hneď rozbehneš sa, už bojuješ, pretože toto je to tvoje vnútro. Mal som jedného klienta na coachingu, ktorý technicky dokázal v živote všetko. Bol šťastný, v úvodzovkách šťastný, mal firmu, mal rodinu, mal všetko. Ale. Vždy prišlo to ale. Keď sme aj riešili nejaké veci. Áno, mám firmu, mám všetko, ale. Áno, mám rodinu,
ale vždy, keď nejaký úspech mal, hneď išiel ale. Hneď to obrátil na negatívnu stranu. A to je to jeho negatívne myslenie. A kým som ho ja na to neupozornil, že kámo, ty stále myslíš negatívne. Ty si jeden z najhorších negatívnych ľudí, akých poznám. A on, nie, ja nie som negatívny. A hovorím, že však pozri, na každú vec, ktorú som ťa pochválil, našiel si negatívny komentár. To je ako keď niekto ti povie, ejha, parádne tričko. A ty povieš, a to nestojí za reč, to je úplne o ničom. Prečo? Ty nenecháš ani ten kompliment, pozitívny kompliment, na seba dopadnúť. A to je ten problém. Tvoje vnútro ťa ovláda. Tvoje temné ja, to negatívna, tá negatívna časť ťa ovláda a bude ťa vždy ovládať. Preto sa ty budeš nenávidieť, preto nikdy sa nebudeš mať rád, kým sa na to reálne nepozrieš. A práve preto môžeš si čítať x knižiek o pozitivizme. Hovno ti budú platné, keď ty vo svojom vnútri si negatívny. Keď sa nenávidíš. Naozaj, Secret je technicky fajn knižka, hej, aj byť pozitívny, to je fajn koncept, ale pre niekoho, kto je mega, mega, mega negatívny, áno, vtedy ti to pomôže, vtedy je to super, áno, aspoň mysli pozitívne myšlienky, aspoň na začiatok, ale potom potrebuješ reálne sa pozrieť na to, kto si vo svojom vnútri, prečo vlastne myslíš tie negatívne myšlienky. Prečo si myslíš, že si sračka? Prečo sa nenávidíš? Prečo si myslíš, že musíš trpieť? Toto sú bežné otázky. Ono povieš, David, nie, v žiadnom prípade si to nemyslím. Skús si sadnúť na 10 minút do ticha. Žiadna telka, žiadny mobil, nič. A zamyslí sa, okej. A počúvaj, čo ti povie tvoje telo. Príde zase niečo. Začnú bublať tie otázky. Pretože teraz, keď pozrieš moje videjko, máš to svoje vedomé ja. Sústredíš sa na Davida. David je cool, David je v pohodičke, všetko má pravdu, úplne mi to sedí. Ale tvoje podvedomé ti je už rozpráva. Ty máš nejaké napätie v tele. To všetko je. A keď zrazu vypneš tie vonkajšie vplyvy, to znamená, budeš sedieť tých 10 minút sám, máš najťažšiu úlohu života pred sebou. Sedieť a myslieť na seba. Pozrieť sa na seba. Riešiť, kto si, čo si. Aby si naozaj videl ten hnoj, ktorý budeš mať hneď na tanieri. To všetko, čo ti príde hneď von. Doslova ten humus. Preto vyskúšaj si to a uvidíš, ako ty sám so sebou rozprávaš. A to, čo som hovoril, že si sračka, to je minimum, to je maličké. Ale tam začína tá robota. Že sa na to pozrieš a začneš zamyslieť, prečo si to myslím. Priznať si tie myšlienky a potom ich začať meniť. Áno, je to drina. Ale prestaneš konečne utekať ku alkoholu, masturbácii a podobným veciam, lebo jednoducho začneš makať na tom, čo je reálne v tvojom vnútri pokazené. A nebudeš sa tváriť len, že niečo opravuješ, niečo makáš, tu si kúpiš nové auto, tu si kúpiš nové oblečenie, tu si dáš tú masku sociálnu a zase znova sa vám tváriš, že všetko je v poriadku a ty vo svojom vnútri sa cítiš na hovno. Takže nezabúdaj. Sadni si, urob si to cvičenie a pozri sa na to, prečo sa nemáš rád. A uvidíš, čo všetko vybuble. A ak samozrejme budeš chcieť pomôcť, nie je problém. Ozvi sa mi. Toto sú bežné veci, ktoré riešim a pomáham ľuďom, ktorí nemajú radi svoje vnútorné ja. Je to všetko OK. Ale pozor, u mňa je to obrovská drina. Ale technicky, ak nechceš veľmi makať, pokojne ti môžu stačiť moje videjka bez problémov. Každú nedeľu sa vidíme tu o 6:00 a ak chceš nastavenie-mysle.sk, tam sú moje podcasty. Každú nedeľu a každý štvrtok o 7:00 ráno. A buď pozitívny. Alebo prestan si myslieť, že máš byť pozitívny a jednoducho to cíť. Vyhoď ten bordel zo seba a ver mi, budeš potom sám pozitívny. Ako ja napríklad aj ja. Mrznú mi ruky, ale som pozitívny, že ty to zmákneš. 100% som o tom presvedčený.